Ahojte, dnes sa pozrieme na rez stromčekovej čiernej rybizly. Stromčekové rybizle aj egreše sú štepené na podpniku zlatej rybizly. Tá neustále vyháňa nové výhony, ktoré odčerpávajú živiny korunke. Preto je potrebné ich odstrániť pri zemi. Tieto výhony nemusíte vyhadzovať. Môžete si ich dať zakoreniť a budúci rok si do nich zaštepiť buď rybizle alebo egreše. Ja som si tak spravil aj stromčekovú jostu. Pred strihom si dôkladne prezrieme našu korunku, aby sme si vedeli predstaviť, ako to vytvarovať. Čierna rybizla rodí na jednoročnom dreve. Kvôli tomu ja tieto jednoročné výhony vôbec neskracujem. Jednoročný výhon skracujem v zásade iba ak výhon je poškodený, či už zdeformovaný od vošiek alebo inak poškodený. Pri červených a bielých rybizlách jednoročné výhony skracujem vždy o 1/3. Pri pohľade na korunku tohto kríka vidíme, že je prehustená. Preto si ju musíme presvetliť. Tento jednoročný výhon skratíme na 1-2 očká. V budúcom roku nám vyženie silnejšie výhony a následne môžeme odstrániť tú spodnú halúz, ktorá je za ním. Korunku máme prehustenú, preto odstránime aj tieto dva výhony. Čierna rybizla by nemala mať konáriky staršie ako 3 roky. Na nich už veľkú rodu mať nebudete a len vysilujú krík, preto je potrebné všetky odstrániť. Keďže už púčiky máme pekne naliaté, halúzky odstraňujeme opatrne, aby sme si púčiky nevylomili. Z kmienka nám vyrastá tiež ďalší silný výhon, ktorý zrežeme zase na 2 očká, aby sme si zabezpečili výhony pre ďalší rok. A v ďalšom roku odstraníme hornú halúz, aby sa nám kmeň nepredlžoval. Keďže krík bol trošku zanedbaný, tak ho musím ešte vyformovať. Odstránim túto halúzku kvôli tomu, že sa snažila tvoriť ďalšiu etáž tohto kríku, čo je pre mňa nežiaduce. Rezom na prevod odstránime poškodené a zahusťujúce výhony. Aby sme budúci rok mohli zmladiť tento krík, výhon zrežeme zase na 2 očka. V ďalšom roku odstránime potom celú ľavú vetvu od tohto čapíka. Optimálny počet výhonov by mal byť 12. 4 výhony jednoročné, 4 dvojročné, 4 trojročné. Za optimálnych podmienok. Cieľom rezu je dostatočne vzdušné vnútro korunky, ktoré prispieva k zníženiu rizika obojích chorôb. Na dnes to máme všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Ahojte.